Gabika, mne veľmi pripomínaš lokálnu speváčku. Vieš? Lokálnu speváčku. Tati je pekne, ako si vyšla po tých skondoch. Podľa mňa nie je zábava. Počkaj, ty poznáš tú pesničku? Helenu Vrtichovú, aj som parodoval, samozrejme. Helenu Vrtichovú, to je kamarátka. Vážne, počúvaj, a ja si myslím, toto nenechajme iba tak. Môžeme urobiť choreografiu. Prosím, prosím. Gabika bude vchádzať za zvukou tvojej vlastnej pesničky. Gabika, neboj, to som robil minulé, len prídeš a pustia ti pesničku. Diri, nepúšťa, my si ju zaspievame. Raz, dva, tri a... Diri, diri, din, a diri, din, dom, da láska, tedy krásna je, keď je skromná. Diri, diri, din, a diri, din, dom, da láska, tedy krásna, keď je skromná. Diri, diri, din, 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 din. Diri-di-dun, dun, dun, diri-di-dun. Keď sa Fera budú pýtať, že no a jak bolo vienko, čo si robil? Dirigoval. Máme to, hej? Lokálna spevačka. Lokálna spevačka, dobre. Alebo teda celú Slovenska, pani Bože, prepáčte, pani Helena. Čokoľvek povieš, bude len horšie. Ako keby bola Helena Vrtichová len lokálna spevačka, však to je celoslovenského rangu.